Toto je môj film Invázia z vesmíru. Na planete Mars, červenej planete, žila mimozemská civilizácia. Boli to geneticky simulované kódy Matrixu. Mali stroj na hmotnú realitu, či je skutočnosť realitou, alebo realita nie je skutočnosťou. Strážcovia vesmíru mali podzemné laboratória, na výskum nevysvetliteľných javov. Telepatia, telekinéza, čipová totalita, postavili svet z budúcnosti, interkontinentálna kozmická loď. Zatiaľ v zóne 51 vojenskej základni vypustili vírus na vymazanie všetkých zmyslov. Ilumináti rokovali o vedeckých témach. Jeden iluminát bol vyvolený a mal prednášku. Čierna diera je oknom časopriestoru. Dá sa cez ňu testovať v čase. Otvorili sme druhej dimenzie sféry. Sú to podvedomia čierne diery. Zasiahol si ma ako veľký tresk si galaxiou vesmírnych ciest. Preto radšej duši oslepnem, ako by som tmách mala blúdiť s otvorenými očami a moje imaginárne druhé ja spoločne s mojou reálnou podobou sa stratíme v hlbinách duše. Armáda temných iluminátov robili magický rituál so sviečkami. Prekladali čarodejnice, ktoré vedeli astrálne cestovať v snoch. Ovládali svoje sny, len jeden sen bol vzácny, tretia zlatá ríša, impérium, absolútna, dokonalý svet. Nebola to imaginárna myšlienka, ale presne strašná vízia, o ktorú všetci bojovali. Ten film bude dlhší, to spravila sama ilustrácia mimozemšťanov, UFO a srdce so vševidiacím okom a rúža tajomná.